Ukážem ti najsilnejšie veci, čo pribudli do CSS. Vyrobím toto. Oho. Vyrobím toto. Oh, hello. A vyrobím toto. Tento web vyzerá jak nič. Ale paradoxne toto je asi najväčšia frajerina. Však uvidíš. V prvom rade has selektor je veľký menič CSS hry, lebo ty vieš písať štýly pre element, ak je vo vzťahu s iným elementom. Úplný základ je, ak element obsahuje iný element. Všimaj. Ja najprv odstavím tento label, čím prídem o tento krásny slider dole, ale namiesto toho si nakopírujem ďalší article element, budem ich mať dva. Každý z nich je tzv. Card. A povedzme, že v našom dizajne niektoré kardy môžu obsahovať takéto obrázky, ale iné nemusia. Takže bum. No a tie bezobrázkové často chceš naštýlovať inak. A vďaka has selektoru ja viem zacieliť iba tie kardy, ktoré napríklad v sebe majú nejaký figure element. A vyfarbiť ich na lososa alebo na temného lososa. A viem povedať, že odstavce v nich budú mať biely text, tlstej tučnoty a s temným tieňom. A však tuto vidíš tento žltý tzv. Learning tag, kde sa mi farba textu bije s tým tieňom. Vďaka has ja zacielím iba tie odstavce, ktoré naopak v sebe nemajú žiaden tag. Bum. Už je to fixed. No a ešte povedzme, že ten avatar bude mať taký veľmi jemný, biely, čierny, tmavý border okolo seba. A ešte povedzme, že úplne naopak, kompletne celý tento štýl chcem práve a iba na kardy, ktoré v sebe žiadnu figure nemajú. Jo, ak card nemá v sebe figure, bum, aplikujú sa tieto štýly a ja do HTML kódu nepotrebujem pridávať žiadne klásy, žiadne nič, čo by rozlíšilo bezobrázkový kart od imageoidného, lebo vďaka has všetko vyrieším CSS-kom, ktoré taktiež zvláda nesting. No ja si vyberiem iba toho avatara, ktorý spadá pod card, ktorý v sebe nemá žiaden figure. A v minulosti by tu bol potrebný tzv. Nesting selektor, dnes ho už nepotrebuješ, rovnako ako dnes už vďaka tomuto nepotrebuješ SAS. Lebo CSS je dnes šialene silné. Ja vymažem tento nadbytočný card, znova si vrátim tento label, aby som mohol zip slajdovať a skočím si na galériu. Lebo toto doteraz bolo nič. Tu ti ukážem ostré has selektor frajeriny. A ako vidíš, v tomto videu nebudem písať úplne všetok kód, na to mám obrovský kurz s názvom WebRebel, alebo WebRebel Reborn. Nájdeš ho na skillmea.sk, skillmea.cz, tam ti všetko to, čo tu vidíš, detálne vysvetlím. Mimochodom inak, chceš ty moje Skillmea kurzy zdarma? Na chvíľu. Chceš, aby som ja teba 2 mesiace učil programovať v JavaScripte od úplných základov a zdarma? Že ja teba naučím a štát ti to preplatí, lebo ak chceš, tak pozri odkaz pod videom. Ak toto video pozráš dosť skoro po vydaní, možno sa ešte stíhaš prihlásiť. Čo ja stíham spraviť je zhoršiť túto galériu, všimaj. Je horšia. Zničil som všetky tie animácie, lebo to budeme postupne pridávať. Ja ti tu ukážem ďalšie šťavnaté CSS novinky, ako napríklad OK LCH farby, čo je jediný spôsob, ktorým odteraz ja farbím veci v CSS, lebo všetci poznáme Hex. Všetci poznáme RGB, všetci poznáme HSL. A teraz rýchlo na všetky z nich zabudneme, pretože Oklch s nimi prišiel vyzametať podlahu. Ja ti najprv ukážem, ako sa používa, potom vysvetlím, prečo ho chceš používať na veky. Darker. To je niečo temné, to zatiaľ vymažeme. LCH farby zložíš z 3 hodnôt. Máš lightness, chroma a hue. Prvá je svetlosť, alebo svietivosť. Ukážem ti to v DevTools, sleduj. Pri 100% je svetlo zapnuté, pri 0 je vypnuté, pri 50% je termostat v polovici. Druhá chroma je akoby intenzita, sítosť tej farby. Všimni si, že ja sa tu hýbem momentálne od nejakých, ja tomu hodím naspäť tých 88, ja sa tu hýbem od 0 po cca 0,3, to si zapamätaj, to ešte bude dôležité. Táto posledná hodnota hue je farba samotná, je to odtieň, farebný odtieň. No, a toto tu, akože ja mám rád veci, ktoré sú tak príjemne pochopiteľné pre môj človečí mozog a tento spôsob zadávania farieb určite je. No, vyberiem si farbu, zapnem, vypnem svetlo a žmýcham intenzitu easy. A povedzme, že ja chcem, aby každý jeden z týchto obrázkov v galérii mal také tmavšie pozadie pod sebou. Pozadie o niečo tmavšej farby ako tá, ktorú mám. Ja už tu v tej galérii používam premennú Color Highlight Darker, tak sleduj. Pridám takú premennú, bude používať presne tie isté farby, ako má moja hlavná a keď ja chcem vytvoriť o niečo tmavšiu verziu tej farby, tak len povedzme o nejakých 10% uberiem svetlo. Bum, bum. Easy. Môj hlúpy mozog ľudský čvachtavý sa na toto pozrie a povie,
OK, chápem. Toto sú farby pre človeka. A navyše odtieň farby samotnej ovládam jedným jediným číslom, čo mi odomýka spôsob, ako jednoducho zbúchať takýto slider, čo si ešte ukážem. Uvidíš všetko, uvidíš. A toto, čo som hovoril, to sú také moje hlúpe človečie dôvody. A teraz ti dám objektívny. Ja nie som žiaden farbový scientist, takže budem rozprávať hlúpo. A ešte aj moje oči sú zlé. Ale ešte aj moje hlúpe zlé oči vidia oveľa viac farieb, ako dokážu dnes monitory zobraziť. A tie sa stále zlepšujú. A možno aj ty si mala taký zážitok, že si bola kedy dávno prišla do Apple Store a videla si iMac obrazovku a povedala si, že wow. Jeden z dôvodov je, keď to poviem veľmi hlúpo, že Macy doslova zvládli zobraziť viac farieb. Mali prístup k širšiemu farebnému spektru. A to tvoje weby nemajú, ak stále používaš hex alebo RGB farby. Ale majú, ak používaš oklh. No a plus ten formát je pripravený na budúcnosť a na zlepšujúce sa monitory. Ja som ti hovoril, že Chroma dnes hýbeme tak po nejakých 0,3. Záleží od farby. Tu vidíš takou malou čiernou čiarou oddelenú škálu farieb, ku ktorým môj monitor momentálne nemá prístup. Ale jedného dňa bude mať, keď vymením monitor za lepší. Možno jedného dňa tento slider pôjde po 0,7, po 6,9. Pointa je, že OK LCH zápis je príjemný pre ľudský mozog, vie zobraziť širšie farebné spektrum a je pripravený na budúce ešte širšie spektrum. A preto dnes chceš OK LCH. Naučíš sa ho a on vydrží dlho. Samozrejme, ja tu nahrávam video a potom ho uploadnem na YouTube, takže všetky tie farby budú vyťahané z neho, ona bude to vyzerať jak riť, ale to už je druhá vec. Tretia vec, alebo ja neviem, 7. vec, je v CSS-ku Color Mix. Poďme miešať farby. Ja si z týchto farieb spravím premenné, tu mám premennú pre temnejšiu verziu, moja temnejšia farba bude používať túto premennú, to je všetko fajn, až dokým ja nezmením svoju highlight farbu. A teraz už tá moja tmavšia verzia rozhodne není tmavšia verzia, musel by som to meniť na viacerých miestach a to sa mi nes. Čo keby viem namiesto tohoto mixovať farby? Použijem Color Mix, kde my teraz žijeme v LCH spektre a čo keby poviem, že chcem zmiešať žltú a červenú, oranžovú, čo tak? Modrá s červenou, základná škola volá, hovorí fialová. Ale čo keby? Ja vezmem túto svoju farbu pozadia a primiešam k nej čiernu. Ale čo keby iba také 15% intenzity? Nice. Tento highlight darker môžem vymazať, lebo ak teraz zmením farbu, automaticky sa mi namieša tmavšia varianta. Je to niečo ako darken funkcia v SAS, ktorá má síce veľmi metalový názov, ale snažím sa povedať, že už nepotrebuješ SAS. Čo ale potrebuješ, je ľúbiť HTML, lebo doň pribudol nový element dialog, ktorý ja rovno otvorím. Hello! Ja, ty často potrebuješ takto popnúť okno hore, zobraziť niečo na vyššej vrstve nad zvyšným obsahom. Možno nejaké login okno, možno otrávny máme cookies box. Ideál je dialog. Ja už tu mám pripravené nejaké to CSS, ktoré sa zameriava na class. Možno z toho nemusí byť class, možno to môže byť samotný element. Bum, čo keby mu zatočím rohy a spravím pozadie biele. V oklh, keď vykúriš svetlosť na 100%, máš bielu farbu. A čo keby toto videlím, 0,5 mám polopriehľadnú farbu. Možno 35 mi bude stačiť. No ak ty máš element na vyššej vrstve, ty vieš vizuálne spracovať to, čo je pod ním. Napríklad všimaj, cez backdrop filter. Dočasne, nech ho je lepšie vidno, ho trošku narastiem, všimaj na to rozmazávanie sa. 4, aké T, možno trošku moc, 1 T, možno trošku málo, 2 to je ideálik. Ty ho vieš, ak chceš, aj 100% čierno-bieliť. A keď už kecame o tých filtroch, ja môžem vziať, zobrať celú svoju galériu a na ňu, jak je celá, hodiť 100% sepia filter. Tak Instagram z roku 2010. Možno namiesto toho chcem jej farby 100% otočiť. To je samozrejme hnus a to ja samozrejme zmážem, ale predstav si, že máš ikonky. A tebe stačí takýto invert filter na ikonku a bum, máš poriešený dark mode. Máš čiernu ikonku na bielom pozadí, invert, biela ikonka na čiernom pozadí vybavené cez filter. Ale naspäť na tento náš dialogový backdrop filter, kde nemusí to byť čierno-biele, nemusí to byť zbytočne veľké blep, rozmazané to ale môže byť. Ja tento dialog najprv zavriem, lebo toto je nič. Jeho reálna sila sa ukáže so štipkou JavaScriptu, kde nájdem na stránke dialog element a zobrazím ho ako modálne okno. Modálne okno je okno, ktoré vyskočí nad celý obsah a ty ho najprv musíš zavrieť, aby si web mohla používať ďalej. Ak ty dialog otvoríš pomocou show modal metódy, tak sám od seba začne fungovať escape.
stlačom Escape na klávesnici, okno sa zavrie, web znova funguje, ale hlavne čo funguje, je v CSS-ku backdrop, na ktorý ty môžeš kresliť. Čiže zoberiem si náš dialog, na jeho backdrop nakreslím šikmý farebný prechod cez niekoľko okĺh farieb, bude jemne priehľadný a keď uložím súbor, tak akože nechcem nič hovoriť, ale Escape ho zavrie. Ja, to ty nemôžeš čakať, že napadne bežnému človeku, takže ja pridám ďalšiu vec a to je, že ho zavrie aj klik kamkoľvek naň. Klik kamkoľvek na dialog, dialog zavrie, že vidíš, že ten JavaScript není taký strašidelný nebo nič. Ja to spomeniem znova, ok? Lebo je to super vec. Spolu so Skillmea robím kurz. Je to programovanie od absolútnych základov a ty ho môžeš mať absolútne zdarma. 2 mesiace, 2-krát do týždňa ťa budem 2 hodiny učiť JavaScript. S tým, že štát ti to preplatí. Ale ak štát má niečo preplatiť, tak úrady musia individuálne schváliť každého účastníka. Mimochodom platí to pre Českú republiku aj pre Slovenskú republiku. A to schvaľovanie chvíľku trvá. Pozri sa pod video, nájdeš tam odkaz. Ak sa stíhaš ešte prihlásiť, naučím ťa základy programovania. Poď, je to super, už som to robil, bolo to super, ľudia to mali radi. Ak toto video pozeráš v budúcnosti, tak možno ten kurz zopakujem aj v budúcnosti. Ale teraz je prítomnosť. A v nej ja riadne pimpnem tento dialog. Toto, čo tu máme, sú postavičky z hry Pentiment. A aby som nepreháňal, je to jedna z najlepších vecí, čo ľudstvo vytvorilo, no big deal. Kde namiesto textu ja v tom dialógu chcem zobraziť obraz. Konkrétne chcem spraviť, že keď klikneš na image, nájde sa jeho cesta k tomu správnemu obrázku a tu vložím do tohoto nového obrázka v dialógu. To znamená, že sa zobrazí jeho plná verzia. Takže v mojom JavaScripte najprv nájdem samotný dialóg, potom v ňom nájdem ten nový image element, nájdem si celú galériu ako takú a teraz to tvrdo zaprogramujem. Kde ak niekto klikne na galériu, tak skontrolujeme, či to konkrétne miesto kliku má source atribút. Ak áno, vieme, že to je obrázok. A iba v tom prípade vložíme cestu ku kliknutému obrázku do toho nového obrázka v dialógu a potom dialóg popneme. Čo znamená, že keď ja kliknem na Andreasa Mahlera, hello my sweet boy. Scrollujem, klik kamkoľvek ho zavrie. Piero, Escape ho zavrie a dialóg je král. A tento backdrop a tento filter, a tieto farby, Nie, ja ešte s farbami nekončím. Ovládacie prvky, ako sú napríklad scrollbary, inputy, checkboxy. Oni vizuálne zvyknú kopírovať operačný systém. Preto keď robíš nejakú stránku, tak checkboxy inak vyzerajú na Windows, na Macu, na Androide, na Nokia Engage, na Microsoft Zune. Pamätáš si Zune? Ja si pamätám Zune. Ale dnes sa aj tohoto vieš CSS-kom dotknúť. Predstavme si, že máme tu scrollbar. A predstavme si, že nechcem scrollbar. Tak v mojom dialogu poviem, že scrollbar nechcem a už tu nie je, ale môžem scrollovať, ale ja chcem scrollbar, lebo user musí vedieť, že dokáže interagovať. Ale možno namiesto toho, aby bol žiadny, chcem, aby bol tenulý linky, ale možno chcem, aby bol farebný a zároveň extrémne priehľadný. Žltý, neviem, či ho vôbec vidíš, ale je tam tenký, maličký, priehľadný, farebný, s tým, že do scrollbar color ty vieš poslať dve hodnoty, dve farby. Na Windowse máš takú lištu a v nej sa hýbe ten scrollbar. Táto druhá hodnota je farba lišty. Moja bude priehľadná. Táto prvá hodnota je farba samotného scrollbaru. Toto možno extrémne otrasne vyzerá na Windowse, neviem, neskúšal som, ale ty teraz vieš, že toto ide spraviť. Ak sa ja vrátim na tento cool card, jak to, že tento slider mení farbu? Keby pozriem do kódu, mám tu súbor Colors CSS, nájdem tam našu tradičnú highlight farbu, dokonca si mixujem aj jej tmavšiu verziu. A ty vidíš, že tá highlight farba sa používa na mnohých miestach. Na pozadí, v tagoch, v odkazoch. Každý z týchto textov je odkaz, ktorý sa tiež vyfarbí správne podľa tej farby, ktorú mám nastavenú. Ja? Ale taktiež sa používa vo formulároch, kde všetkým inputom mením tzv. Accent color. Prifarbujem ich prízvuky. Tento slider je obyčajný input typu range. Ak by som sem pridal, povedzme, input typu checkbox alebo rádio, čo ocení každý Rammstein fanúšik, tak sa budú pekne farbiť aj tie. Prečo? No, vďaka Accent Coloru, čo je ďalšia novinka v CSS-ku, ktorý prepíše vstávanú farbu do operačného systému. Shut up, Johnny Ive, ja diktujem farby odteraz, lebo Accent Color existuje znova. Ja som toto neskúšal v iných systémoch a iných prehľadačoch. Možno je to tam hnus, ale Accent a Scrollbar Color v CSS-ku existujú. Ja vymažem tieto rádia. Checkboxy mimochodom, tento dizajn som ja čmajzel z Frontend Mentor. Ja učím ľudí. Spomínal som ti ten môj obrovský web rebel kurz.
kurz na Skillme a desiatky ďalších mojich kurzov, kde dokola opakujem, že ak sa ty chceš niečo naučiť, musíš to robiť. Nedá sa inak. Vymyslí si alebo nájdi si projekt, niečo reálne a skús to vyrobiť. Nepozeraj sa iba na videá, vyrábaj veci. Na ľudia mi potom povedia, že OK, ale čo mám vyrobiť? Nemáš pre mňa nejaké dizajny? Frontend mentoring má. Mnohé aj zdarma, napríklad aj tento. No vieš čo? Späť na galériu. Hello. Ukážem ti techniku, ktorú som videl u Kevina Powella, youtubera, nie aktivistu, kde ty hez selektorom, čo je král tohoto videa by the way, ty vieš zacieliť nielen elementy, ale aj stav, v ktorom tie elementy sú. Drž si klobúk. Povedzme, že ak galéria má nejaký imič v sebe, tak celú galériu zmenšíme, spriehľadníme, otočíme, nič moc. No a čo keby v nej otočím iba tie imidže, nad ktorými ja hoverujem myšou? O niečo lepšie? Čo keby naopak tie, nad ktorými vôbec nehaverujem. Hello. A teraz prichádza absolútna sila toho hez selektora, lebo ja som ti povedal, že dokáže robiť aj ostré veci, takže sleduj a neporeš sa. Čo ak moja galéria má aspoň jeden imidž, nad ktorým hoverujem myšou? Pretože v tomto prípade a iba v tomto prípade sa otočia všetky imidže, nad ktorými nehoverujem myšou. A toto tu, na to, aký kratučký zápis to je silná interakcia. Bez hez by si musel rozmýšľať nad JavaScriptami divokými, ale už nemusíš, lebo hez je najlepší. Ak moja galéria má imidž, nad ktorým lietam myšou, všetky ostatné otočím. Ale akože to je trochu, je to trošku moc. Ako dalo by sa to použiť na veľkú hru možno, že spravíš nejaký Magic the Gathering. Tapnem, okay, nerd. Ale ja túto rotáciu vypnem, tá je možno trošku navyše. Vieš, ja už som starší človek. Mne stačí aj takýto pokojnejší efekt, taký, že vyložíš si nohy, čajíček, za oknom prší. Inak ďalšia CSS novinka na teba zaútočila, tieto skrátené zápisy pri scale, rotate. Všeobecne už nepotrebuješ používať takéto dlhočízne, hrozne dlhé, transform zápisy, transform funkcie, ty môžeš použiť vlastnosť scale priamo po novom, čo je fajn. Nie teraz. Ja tu splietam také vety ako keď hoveruješ myšou. To majú počítače. Počítače majú myš. Mobilné zariadenia nemajú myš, tie majú prst. Až na to, že dnes môžu mať aj myš, môžu mať aj prst, môžeš čokoľvek strčiť kamkoľvek. Občas ty chceš písať CSS len pre mobily, občas CSS len pre počítač. A v minulosti nás nutili písať také šupacké podmienky typu, že ak obrazovka má povedzme pod 380 pixelov na šírku, tak asi je to mobil. Ale to je loser behavior. To je mentalita ľudí, ktorí ľúbia prehrávať. Ty máš milióny veľkostí screenov a vieš, ak sa naseraš, mať myš aj v mobile. Ja hovorím to kvôli tomu, že v CSS-ku, v dnešnom CSS-ku ty vieš klásť oveľa lepšie otázky. Ako napríklad, ovládaš ty toto zariadenie, nech už je akékoľvek, ovládaš ho myšou alebo prstom? Celú túto myšaciu záležitosť ja obalím do media query, ktorá sa pýta, vie tento stroj hoverovať? Ak áno, tak animuj. Alebo naopak, nevie tento stroj animovať a zároveň vrzgaš po ňom prstom? Nie, v tom prípade čisto na ukážku vyfarbíme celú galériu. Čo vôbec nič sa nedeje, vôbec nič nevidíme z toho dôvodu, že ja som na počítači, ale keď si v Developer Tools zapnem tento mobilný režim, bum, škaredá farba. Mobil, farba. Nemobil, nefarba. Čo je fajn, ale teraz ti ja ukážem skutočný spôsob, ako testovať mobil, a to je na reálnom mobile, come on. Ak ty používaš live server vo VS Code, ja ti dočasne odhalím môj status bar, nech vidíš, že mne tu live server extension beží pre tento web na porte 5501. A teraz, počkaj, si daj čiernu mikinu s kapusňou, lebo sa ideš hrať na hackera. Pripoj tvoj mobil aj tvoj počítač na tú istú Wi-Fi. No a pre tvoj operačný systém si zistí, ako získaš lokálnu IP adresu. U mňa na tomto Macu to bude príkazom ale vieš sa k tomu aj doklikať samozrejme. Každopádne, ak pred túto adresu hodíš a za tú adresu hodíš dvojbodka.port a otvoríš toto na mobile, tará! No nielen to. Automaticky, keď zmením kód, tá zmena sa prejaví aj na mobile a toto je práve mobilné skúš. Toto je big boy style. Medzi tým na porte 550 mi beží cool card, keď si otvorím ten, môžem hýbať sliderom.
Chceš viac? Kurz WebRebel, ja ho neskôr premenujem na WebRebel Reborn, lebo do WebRebel kurzu pridávam nové videá a on tým znova ožíva. Ja tam všetko toto učím od základov a do detailov. Mám aj Patreon, tam dostaneš moje YouTube videá a YouTube kurzy skôr a ešte aj ako text. Každopádne poďme na tento pocitovo najnudnejší web, ktorý ale kombinuje všetko a ide tvrdo. Pôjdem rýchlejšie, lebo doprava mi pračka, musím ísť vešať. Na tomto webe najprv ho zredukujem na jeden jednoduchý button. Tu ti ukážem silné techniky, čo som odkúkal od ľudí z 37 Signals. Napríklad v ich Once produktoch ich používajú. Všimaj, zatiaľ mám v HTML kóde jeden link, má class button v buttons CSS. Ti ukážem, ako v tomto modernom CSS vďaka nestingu, hash selektoru a vďaka CSS premenným vieš ty takmer programovať. Vieš vyrobiť jeden jediný bulletproof class, ktorý znesie všetko, čo mu dáš. Tento button class používa premenné. Na farbu pozadia, na border radius, ten border padding. Border sa zväčší, keď naň prídem myšou, odíde, keď odídem, ale zároveň odíde, keď stlačím, keď je aktívny tento element. To je všetko fajn. Ale čo keby chcem button, ktorý je iba ikonka? Už je to... Fuj. Zrazu mi rozmery nesedia, plus ja chcem dokonalý kruh. No takže ja môžem v buttonoch povedať následovné. Vďaka nestingu a hash selektoru. Ja viem skontrolovať, že hej, tento button, o ktorom sa bavíme, má on v sebe figure alebo image? Ak áno, dám mu iné rozmery, dám mu pomer strany 1:1, vytvoríme perfect circle. Hello. Ale občas ja chcem klikateľného avatara, kde teraz... Fuj. Tiež to je button, tiež má obrázok, ale evidentne plačeš, lebo fuj. Tento obrázok potrebuje iné pravidlá. A tu je tá 37 Signals absolútna frajerina. Keď oni robia ikonku, ako je tento search, robia ju prístupnú, robia ju accessible aj pre ľudí so zrakovými problémami. Konkrétne tým, že pridajú okrem toho obrázka aj element s textom, ktorý popisuje, čo presne tá ikonka robí, ale zároveň dostane takýto class for screen reader, ktorý CSS-kom vizuálne skrývajú. No a naopak, pre screenreadery, oni skrývajú tú ikonku týmto ARIA atribútom. Čiže ak tento web je videný, tak máš ikonku. Ak tento web je čítaný, tak máš text so slovom search. No ale mne to teraz zároveň dá schopnosť CSS-kom kontrolovať, že či tento button obsahuje for screen reader element. Ak áno, ja viem, že ide o ikonku. Takže pre moje buttony ja upravím túto podmienku. Ak tento button má for screen reader element a zároveň má image, zároveň má figure, bavíme sa o ikonkách. Ale naopak, ja to viem otočiť a skontrolovať presný opak. Ak tento button nemá screen reader element, ale zároveň má tieto imidže, tak ja viem, že ide napríklad o avatara. Zrazu všetko pekne funguje. Keby do HTML medzi nešupnem ešte jeden takýto button element, lebo prečo nie? Tak vidíš, že ak ty chceš, vieš si vytvoriť jeden jediný nepriestrelný class, ktorý sa správa inak v závislosti od elementov, ktoré obsahuje. A ak počúvaš tieto veci, ktoré mi lezú z huby. Ak A a zároveň ak B, ale nie C, tak správ toto, tak vedz, že toto je takmer programovanie. Ja sa ti hlboko ospravedlňujem, ale ak máme premenné a ak máme podmienky, tak ty v CSS takmer programuješ ups. Všimni si, že tento avatar, vizuálne on nemá border, nemá taký ten rastúci tieň, nemá tie paddingy okolo seba, naopak stmavne, keď myšujem nad ním. A toto robíme ďalšou, často ignorovanou CSS-kovskou technikou. A to sú fallback hodnoty v premenných. Ja som ti tu hore ukázal premenné pre farby, bordery, paddingy. Všimni si, že do var dávam dve hodnoty. Ak existuje premenná button padding, použije sa tá, v opačnom prípade sa použije táto druhá, tzv. Fallback hodnota zo zálohy. Rovnako border radius. Ak existuje premenná, použije sa tá, v opačnom prípade sa použije záložná hodnota. A všimni si dole pri týchto avataroch, toto je presne taktika, ktorú používame. Až tu dole vytvorím tie premenné. Tu vznikne premenná padding, premenná border size, to znamená, že tieto premenné prepíšu tie hodnoty hore a zruší sa border, zmení sa radius, zruší sa padding. Čiže ty do var vieš poslať dve hodnoty, ak prvá začne existovať až neskôr, použije sa až neskôr. V opačnom prípade použije sa druhá záložná. Vidíš, že ak dokážeš hoverovať, tak pokiaľ avatar nie je aktívny, to znamená, že nestláčaš ten button, ale si nad ním myšou, tak sa zníži brightness. Čiže keď som na ňom myšou stmavne, ale keď naň stlačím, tak rozjasnie. Ale čo ja reálne chcem rozjasniť, je tento cool card. Prečo? Keď v ňom hýbem sliderom, respektíve týmto range inputom, input Texas Ranger,
sa mení farba na toľkých miestach. Nie, tak ako som už hovoril. Mám premennú highlight, tá farba sa používa na pozadí, v odkazoch, tagoch, v akcent koloroch, na inputoch a používa sa LCH farba, kde jednou jedinou hodnotou dokáže meniť odtieň a ja som si napísal taký jednoduchý JavaScriptový kód, ktorý robí presne to, čo ja som tu simuloval cez DevTools. Keď ja mením túto jednu poslednú hodnotu, mením hue, mením farebný odtieň a tým pádom sa menia farby všade. Hue má rozsah od 0 po 360, takže môj input, keď si ho pozrieme, sa hýbe od 0 po 360. No, v JavaScripte ja si nájdem všetky štýly, z nich vyberiem konkrétne highlight hodnotu, tam, kde je medzera, ju rozbijem na 3 hodnoty, lebo v CSS-ku samozrejme tento text vyrába farbu zloženú z 3 hodnot: lightness, chroma, hue. Keď tento text rozdelím tam, kde sú medzery, vzniknú mi v JavaScripte 3 hodnoty: lightness, chroma, hue. Pri prvom zobrazení tohoto webu si nájdem slider element, nastavím jeho hodnotu na číslo farby, ktorú som mal v CSS-ku, ale zároveň ak potom nastane udalosť pohybu tohoto slidera, ona sa to asi nevolá slider, ja neviem prečo s tomu hovorím, prepač, tak vezmem jeho momentálnu hodnotu a tu ja uložím do farby a čím pádom ja v JavaScripte vytvorím kompletne novú highlight hodnotu, zloženú z pôvodnej lightness, pôvodnej chroma a mojej novej hue. A keďže ten slider sa hýbe od 0 po 360 particle, tak postupne prejdeme cez všetky farby. Ty si pokojne pridaj ďalšie 2 slidere, jeden pre lightness, jeden pre chroma a namiešaš absolútne všetko. Ako ja som tebe tu namiešal koktail najšťavnatejších noviniek v CSS-ku za posledné roky. Mimochodom, vieš, ako je vytvorený tento obrázok? Všimaj, ten obrázok je trošku presvetný a to znamená, že tento figure element má pod sebou takú istú farbu ako napríklad aj background. Ja som povedal, že tá premenná sa používa na mnohých miestach. Toto je sila používania premenných. Anyway, chceš ty, aby ja som teba naučil viac o premenných, aby ja som teba naučil JavaScript? Chceš, aby ja som ťa naučil programovať od absolútnych základov a kompletne zdarma? Robím tzv. JavaScript Academy. 2 mesiace dlhý kurz, prezenčne aj online, Česko aj Slovensko. Spomínal som zdarma? Pozri odkaz dole pod videom, ak ho pozeráš tesne po vydaní a rýchlo sa hlás, lebo štát ti preplatí ten kurz, ak stihne schváliť tvoju žiadosť. Možno tú akadémiu zopakujem aj v budúcnosti. Toto boli moje ľúbené CSS novinky, mám ich viac. Ak chceš viac, daj mi odber na tento YouTube kanál. Ak sa chceš znak po znaku, riadok po riadku naučiť písať HTML kód, HTML a CSS kód od absolútnych základov, choď na Skillmea.sk, Skillmea.cz a pozri si môj monumentálne monštrózny kurz s názvom WebRebel, prípadne jeho nové meno WebRebel Reborn. Ja som Jablko a čo sa znovu zrodilo, je moja láska k CSS. Brma.